Namaste. Pozdravujem vás, milé Peťky. A zároveň vás všetkých, ktorým rezonuje téma Peťky. A to je sloboda, ľahkosť bytia, vnútorná voľnosť, mier, pravá miera, umenie života, vychutnávať si dary prítomného okamihu, dobrodružstvo. Toto všetko sú témy Peťky. Takže milé bytosti, pokiaľ Peťka je váš dar a svieti to v dni vášho narodenia, to znamená, ste narodení 5., 14., 23., toto je pre vás výklad na rok 2023. Pokiaľ je to vaše životné číslo, symbolizuje to vaše poslanie, kam vás život vedie, respektíve čo je vašou úlohou, čo máte naplniť. A máte sa stať tým vnútorným mierom pre seba, ale niesť to, tú energiu aj pre druhých, kdekoľvek sa pohnete. Máte byť sprostredkovateľom budhovskej múdrosti a stavu bytia, pokoja a mieru. Pokiaľ je to kľúč, to znamená súčet vášho dňa narodenia i čísla vášho životného, a to znamená, že pokiaľ, ja neviem, zo dňa ste jednotka a životné číslo máte štvorku, váš kľúč je 5, 1 plus 4 je 5. Je to vaša cesta a prostredníctvom vnútorného mieru, pokoja, oslobodenia sa od niečoho veľmi dôležitého v živote, naplníte vaše poslanie. Čiže to číslo, ktoré je súčtom každého jedného, každej jednej číslice vášho dňa, mesiaca i roku. Myslím, že toto už poznáte, pretože pokiaľ pozeráte pravidelne tieto posolstva, tak už je vám jasný ten kód života, aspoň tak, ako sa hovorí, rekreačne, respektíve tak, aby ste sa v tom vyznali a pomáhalo vám to každý jeden deň. Pokiaľ sa túžite do toho ponoriť hlbšie, práve v januári už sa začínajú nové kurzy, ktoré vedie Danka. Kódy života 1, kde ten základný výpočet, aj uvedomenie si, aké sú moje dary, poslanie, kľúč, moja povaha, vzťah s mamou, vzťah s otcom, a osobná ručná vibrácia, je tam nesmierne veľa múdrych pohľadov, cez ktoré môžete cez váš dátum narodenia poznať seba a zároveň druhých. V dvojke už sa viacej dozviete o vzťahoch, karmické, vývojové, aké, na čo sme sa vlastne stretli, čo si máme odovzdať. Takže je to úžasná vec. Trojka je tarot a potom je meditačný tarot. Takže práve dnes je nedeľa a Danka dokončuje online kurz, ktorý je dvojdňový a budúci týždeň 14.15 je v Bratislave osobne, takže ste vítaní. Peťka, ako vždy budem postupovať tým, že výklad robím cez naše karty orakulum života. Čakaj, tu sa mi zamotala karta svetelných majstrov. Tieto kartičky sú úžasné. Na každej jednej je obraz, ktorý som maľovala. Všetky som maľovala takmer v Šambale, v mojom mexickom domove. Je tam základný archetyp a tu sú napísané kľúčové slová, ktoré definujú každú tú kartu. Sú úžasné a sú nádhernou pomôckou a nástrojom ku komunikácii s vyšším bytím. A samozrejme ku každému tomu balíčku je knižočka
cez ktorú sa dozviete viacej. Takže, milé Peťky, tento výklad opäť bude cez 7 čakier, cez 7 úrovní bytia, 7 oblastí v našom živote. Aké výzvy vás stretávajú alebo čakajú v tomto roku. Veľmi intenzívne cítim energiu Archaniela. Rafaela, energiu zdravia, uzdravovania, Boží liečiteľ, ktorý práve v tomto roku bude veľmi dôležitý k hlbšiemu prepojeniu s našim telom. Vy, Peťky, máte mocné spojenie s planetou Merkur. A to je tiež energia Archaniela Gabriela, Boží posol, prijímanie informácií z jemnohmotného sveta a vyjadrenie, slobodné vyjadrenie svojich pocitov. Je to tá piata čakra. Takže, aha, ako sa pamätám v tých predchádzajúcich posolstvách, karta zdravie rezonovala veľmi často. Takže zdravie je tá prvá karta a šťastná hviezda podporuje túto energiu. 7 úrovní. Prvá čakra spojená s koreňmi, zároveň s fyzickým telom, pardon, je svetelný sprievodca. Prepojenie s vyšším bytím, vzťahy, oslobodenie. Tretia úroveň, tretia čakra, práca, odpustenie, Archaniel Muriel. Štvrtá, vzťah k sebe, liečivá medicína. Veľmi mocné liečivé karty máte. Piatá, osudovosť, komunikácia. Duchovné prebudenie. Šiesta, duchovný vhľad, budúcnosť, nasleduj inšpiráciu. A siedma, prepojenie s vyššími úrovňami, tvorca. Takto vám to ukážem, môžete si to krásne vidieť. Aspoň verím, že to vidíte. Toto mi nikdy nejde inak. Ste si všimli? 7 úrovní. Tak. Dobre. Zdravie je pre vás, milé Peťky, v tomto roku kľúčový barometer, ktorý vám ukazuje a bude naznačovať a zrkadliť váš vnútorný stav bytia na úrovni mysle, duše i tela. Znamená to, že vy vo vnútri, vaše telo vám bude jasne hovoriť, či idete správnou cestou, či môžete slobodne dýchať, či sa vo vnútri cítite, a to je pre vás kľúčové slovo, vnútorná spokojnosť. Hovorí sa, že nespokojný a nervózny človek je nespokojný a nervózny aj na najkrajšej pláži sveta. A spokojná duša, plná vnútorného mieru, je pokojná a plná v mieru aj uprostred boiska. Toto je pre vás to dôležité posolstvo. Vnímajte vaše telo a starajte sa o svoje telo. Tu je dokonca aj šťastná hviezda. Symbolizuje to, že tým, ako prechádzame
navýšením vibračnej frekvencie, za pomoci fotónového pásu, do ktorého je Gaia ponorená, je to vysokovibračná energia, ktorá prúdi z hviezd, z centrálneho slnka galaxie, čo je vlastne vyššie ja pre Matku Zem. My sme ponorení do tejto energie a vy, Peťky, ste majstri práve, aby ste, pretože Peťka je vnútorná múdrosť, aby ste cítili a zachytávali impulzy, ktoré prichádzajú cez vašu šiestu čakru a nasledovali inšpiráciu. Len taký detail, ja vždycky sa riadím a pozorujem tie archetypy, ktoré žijú okolo mňa. A Peťka je vlastne naša mama. A tá mi krásne ukazuje, čo sa deje. Dnes ráno a mi volá okolo 9. Lebo som sa aj nemohla dovolať okolo 8. A hovorí, bola som behať, pretože v noci sa mi snívalo, že bol to veľmi mocný sen, pretože bol spln. Vnímajte tie sny práve v tejto dobe, pretože veľa naznačujú. A snívalo sa jej, ako cítila obrovský tlak na srdce, že veľa ľudí bolo chorých. Veľa ľudí bolo, že ten vzduch bol chorý. Energia, v ktorej sme žili, bola chorá. A ja to skôr budem hovoriť tak, ako mi to ona hovorí, tú priamu reč. A hovorí. A zrazu prišiel dobrý vzduch. Zrazu prišla energia, v ktorej sme sa mohli nadýchnuť a v ktorej som sa cítila dobre. A už sme nepotrebovali lekárov, už sme len potrebovali nadýchnuť sa. Už sme len potrebovali príjmať, alebo ona to povedala, nie že príjmať energiu, voľne dýchať. A prišlo to samé. A mama sa ráno nasledovala inšpiráciu, tak ako jej to prišlo, a mama bola behať. Tak akože neviem, či sa to dá nazvať behom. Určite si obula nejaké galoše a utekala tam aj s tou Tinkou po pripotoku cez tú oráčinu, ale má to rada, pretože má odtiaľ výhľad. A bolo jej dobre. Takže, milované Peťky, vy, ktorým skutočne prichádza tá inovácia, je to rok 2023, tá 23, Peťka, kľúčom k zdraviu je vždy ten dých. Je to medicína, ktorú máme vždy po ruke. Pránájama je to majstrovstvo, tá medicína jogy, ktorá nás učí, ako príjmať pránu do svojho tela, do svojho systému. Je to múdrosť, ktorá nás vedie, ako sa liečiť pomocou dychu. Ako sa očisťovať. Ako prebúdzať svoje vedomie, ako očisťovať svoju myseľ, upokojovať svoju dušu. Prostredníctvom dychu môžeme liečiť svoje orgány, keď dých spojíme s predstavou svetla. Takže toto je tiež pre vás dôležitá inšpirácia. Nasledujte vaše pocity. A tak ako sedmičkový rok, ako som to hovorila už predtým, nás vedie k tomu, aby sme prostredníctvom akcie, sedmička je jednoducho zmena. Zmena, ktorá začína tou akciou. To znamená, príde ti niečo, konaj. Neodkladaj. A rozhýbeš tú energiu. Takže dých. Na úrovni prvej čakry každý z nás má duchovného sprievodcu. A je ich veľmi veľa. Je to doslova skupina našich duchovných sprievodcov. Sú to archanieli, sú to svetelní majstri. Môžete sa o tom dozvedieť viacej v našich kartách. A stačí sa len otvoriť a požiadať
aby skupina našich duchovných sprievodcov nás prevádzala, viedla, otvárala vedomie a prinášala správy a symboly. Tak, aby sme tomu rozumeli. Takže aj ten proces ozdravovania a príjmania toho svetla, toho dobrého vzduchu, tej čistej prány, ktorá bude nabitá časticami svetla, to sa skutočne teraz deje, či to nazveme ako solárny záblesk, alebo jednoducho vlny duchovného prebudenia, ktoré prichádzajú z vyšších úrovní bytia. Prepojte sa s vašim duchovným sprievodcom. Ten vám bude vás viesť, aby ste jasnejšie nasledovali duchovné vedenie. Druhá čakra, pozrite sa, aj tuto je. Vo vašich vzťahoch budete prechádzať oslobodenie. Budete prechádzať procesom v tých partnerských vzťahoch, ktorý bude podstatou slobody. Vy potrebujete ľahkosť. A či už máte zo dňa peťku ako vašu misiu, životné číslo, alebo v kľúči, v tomto sedmičkovom roku zmeny, to liečenie sa bude týkať aj vašich vzťahov. Vytiahnem na to ďalšiu kartu. Seba prijatie. A na to, aby ste správne vedeli a vycítili, ako môžete v tom vzťahu, ako ten vzťah môžete uzdraviť. Alebo či je lepšie odísť z toho vzťahu. Dôležité je, aby sami sebe ste si dali tú slobodu. Aby ste vnímali a nasledovali to, čo vám srdce hovorí, a prijali samých seba, prijali tie pocity, ktoré máte, vážili si samých seba. Toto bude vaša cesta. A tým sa uzdravia všetky vaše vzťahy vo vašom okolí, okolo vás. Kľúč ste vy. Oslobodenie cez seba prijatie. Vaša druhá čakra. Tretia čakra, vaše vzťahy na pracovisku trebárs, alebo vaša práca. Odpustenie. Opäť energia Archaniela, ktorý lieči srdce, je to Archaniel Muriel. Aj v tejto oblasti, aj v tejto úrovni odpustenie, pustenie odporu, uvoľnenie záťaže, bolesti, očakávania, čohokoľvek, čo dusí vaše srdce, pustite to. A vaša práca, aj tu na tú úroveň je cez odpustenie, uvoľnenie odporu, vás čaká odpútanie sa od určitých očakávaní, od odporu, od napätia. A tým získate krídla. Tá oblasť vašej práce. Možno odídete zo starej práce. Možno práve vás čaká cesta k nájdeniu svojho vlastného prúdu tvorenia. Aj o tom je ten Fénix 15. Na to potrebujete odvahu. Jasnú myseľ, schopnosť rozlišovania. Otvorte sa tomu. Čaká vás tu veľká zmena. Uvoľnenia, pustenia, odpútania sa a nájdenia svojho vlastného alebo nového prúdu tvorenia, novej práce. Obrovské zmeny vás čakajú tento rok. Štvrtá úroveň, vzťah k sebe, liečivá medicína. Doprajte si wellness. Doprajte si oddych. Pokoj, mier. Doprajte si liečivú zmenu. Možno nejaký obrat, ktorý vám pomôže
očistiť sa, oslobodiť sa od starých vecí, očistiť si dušu. Vy sami viete, čo je pre vás liečivá medicína a ja si k tomu vytiahnem ďalšiu kartu z archanielského vedomia jednoty. Čo to vaše srdiečko na tej úrovni vám chce? Neutralita. Nehodnoť, nesúď, neposudzuj, nesťažuj sa. Až vtedy, keď vo vnútri v našom srdci archaniel Michael chce to obrovskú odvahu nehodnotiť a nesúdiť seba i iných. Nechať, nech svetlo Boha cez archaniela Michaela očistí to, čo má byť uvoľnené. Privolajte si archaniela Michaela a požiadajte, aby očistil vaše srdce. To je tá liečivá medicína. Aby očistil vašu mysel, všetky mentálne programy, ktoré sú spojené s vašou cestou. Či už je to mentálny program neslobody, to je energia peťky, alebo mentálny program seba podceňovania, alebo mentálny program seba obetovania. Dovolte si na chvíľku, každý jeden deň, sa zastaviť a vnímať prítomný okamih. Dať si kúpeľ. Ja preto to hovorím, pred chvíľou tu bola mama s Tinkou. Taký veľmi krásny malý. Zababušiť sa do niečoho teplého. Tak ako Peťka väčšinou zvykne bojovať a vždy niečo je činorodá a vždy byť proste v pohybe. Pokoj prinesie reset starých programov a posunie vás ďalej. Piatá. Tu sa deje obrovská zmena. Tak ako proces, ktorý sa teraz dial na úrovni kolektívneho vedomia cez koronu, ktorá bola obrovská výzva pre nás všetkých, aby sme rozpoznali, čo nám to prichádza cez tento dar. Aby sme si zachovali zdravú myseľ, zostali nad tým a vnímali, že všetko sa deje v procese prebudenia a preto prebudenie. Vo vás, milé Peťky, sa teraz otvára počas tohto roka tá liečivá energia, znovu otvorenie, vyliečenie a očistenie piatej čakry. Zdravá sila prejavu. Mars dnes zrovna 8. januára z retrográdnej fázy, ktorá bola spojená s analýzou, s premýšľaním, s liečením hlasu, sa opäť pohne Mars ako životná sila, životná energia do priamého pohybu. V znamení blížencov, kde 7 mesiacov je nezvyčajne dlho, Mars v znamení blížencov je veľmi spojený s médiami, s informáciami. A vedie nás to k tomu, a vás, milé Peťky, ktorí ste zdrojom vnútornej múdrosti, aby ste našli svoj hlas. Aby ste prebudili svoj hlas. Aby ste správnym spôsobom vyjadrovali svoj pohľad na život. Pravdu, ktorá cez vás prichádza. Vedeli zároveň aj načúvať. Je to veľká arkána,
To znamená veľmi dôležité posolstvo pre vás. A čo vám v tom pomáha? Aká energia sa cez to prebudza? Energia zdroja. Toto je karta priamo, ktorú som vytiahla zo svetelných majstrov. Energia zdroja. Zdroja, ktorý je podstatou nás všetkých, je prameňom všetkých bytostí. Priamo z kozmického zdroja, ktorý cez vaše srdce pramení a prejavuje sa cez váš hlas. Zdieľajte a nechajte zaznieť energiu pravdy, energiu lásky, pretože podstata pravdy je láska. Je nechať, nech každý zažíva si svoj príbeh cez svoju úroveň bytia a vedomia. Buďte múdri, prezieraví, láskaví. Buďte tou slobodou vo vašom živote. A zároveň nechajte slobodne každú dušu i svojou vlastnou cestou. Nedovoliť, aby vám niekto ubližoval alebo tlačil vás do kúta. Dusil vás. Vyjadrite to, ale predovšetkým vyjadrite to s tým, že postavíte sa do zdroja vašej vnútornej slobody. Uvedomite si a precitnete do toho, kto ste. Šiesta čakra, ako som už spomínala, nasleduj svoju inšpiráciu. Veľmi činorodý rok, ktorý vám prinesie nesmierne veľa zmien. Tie zmeny budú vychádzať z toho vášho vnútorného mieru a tam vám prídu tie inšpirácie. Nasledujte to, majte odvahu nasledovať to, čo žiari vo vašom srdci. Pretože 7. úroveň, a to je tá Božia informácia alebo Boží prúd, ktorý prichádza pre tento váš výklad, je uvedom si, že ty si tvorca svojho života. Že máš v rukách žezlo svojej moci. To žezlo je tvoja energia, tvojho tela. Keď je tvoje telo zdravé, vedomé, živé, oživené prirodzenosťou liečenia, pretože peťky sú veľmi spojené práve s alternatívnym spôsobom liečenia. Desana je peťka, tam ju vždycky prináša nové inšpirácie ohľadom behu a maratónu a otužovania a dýchu a neviem čoho. Desanka, pozdravujem ťa. Takže áno. Peťka. Prijmajte nové spôsoby, ktoré vám budú prichádzať. Ešte od svetelných majstrov. Galaktická rada, 8. dimenzia. 5. dimenzia, láska. Ešte jedna. Helios, už druhýkrát vychádza Helios vo výkladoch. Toto je odkaz. Peťková energia je vlastne tá brána cez naše srdce, cez ten stred. Sa deje posun do vyšších úrovní. Odhrňa sa závoj medzi 3. dimenziou, 4. dimenziou a multidimenzionalitou, čo je vlastne 5. dimenzia, láska. V tomto roku vám prichádza spojenie s vašimi duchovnými sprievodcami,
z vyšších úrovní, z úrovní vášho duchovného sveta, vašej domovskej planety alebo z vášho kozmického domova. Staráte sa o svoje zdravie, pretože jedine vo vašom živom a čistom tele, preto hovorím často to slovo živom, oživenom. Oživenom znamená vaše vedomie prepojené s vašou inaté. Cez to telo prichádzajú informácie, vhľady, inšpirácie. Cez tie pocity a cez vnuknutia. Telo je náš dokonalý nástroj. Osma dimenzia je spojenie so zákonmi vesmíru, zákonmi energie, zákonmi prírody. Keď nasledujete zákony prírody, zákony energie, vaše telo je zdravé, duša pokojná a myseľ otvorená novej sile, Helios, tvorenia. Takže, milé Peťky, prajem vám svieži rok. Majte prst na pulze tejto doby. Vnímajte vlny nových zmien, ktoré budú cez vás prechádzať. Nechajte, nech pokoj vašej mysle zachytí to vedenie od vašich duchovných sprievodcov. A zažívajte nové dobrodružstvá. Majte tú odvahu žiť svoj život naplno, vedome, tvorivo a slobodne. Namaste.